sme potierali riad. To bola teda práca. Poď ticho. Iha, to je pekne upratané. Babi, a teraz tú rozprávku, čo si sľúbila. Tak sa dajte. Kde bolo, tam bolo. Žil raz jeden kupec a ten mal jediného syna. Chlapec rástol ako z vody a kupec by mal z neho veľkú radosť nebyť jedinej veci. A čože ste taký zamračený, sused? Uleteli vám včely? Alebo vám varí spadla strecha? Ale nie, ani včely, ani strecha. Mám len starosti, veľké starosti. Aké vy už môžete mať starosti? Obchody sa vám daria, doma je tiež všetko, ako má byť. Veď práve, že nie. Syn mi robí starosti. Var je chorý? Alebo neposlúcha? Nie, nie, nič také. On, jednoducho, on, ako by som to povedal, no, on nebojí sa. Čože? Nebojí sa? Dobre počujete. Nebojí sa. Ničoho. Ani tmy, ani strašidiel, ani duchov. Keď bol malý a pred spaním sme hovorili strašidelnú rozprávku, iné deti by sa schovávali pod periny a za pec. No on nič, len sa smial. Preto sme ho aj nazvali Neboj sa. Ale teraz má už 18 rokov a vraví, že keď si chce dobre pospať, ide si ľahnúť na cintorín, lebo doma ho všetci rušia. Dobre, že idete, otec. Niečo vám chcem povedať. Áno, syn môj. Pôjdem ja do sveta. Do sveta? A čože si sa tak náhle rozhodol? Musím ísť, otec. Niekam preč. Tu už všetko poznám a nie veci, ktorá by ma čo len trochu vystrašila, ktorá by ma prinútila báť sa. Ak pôjdem do cudzieho neznámeho sveta, možno sa naučím strachu. Už nie som z toho veľmi šťastný, syn môj, ale keď myslíš, odhovárať ťa nebudem. Možno sa tam vonku naozaj niečomu priučíš. Matka nech ti dá peceň chleba na cestu, kus syra, slaniny, aj zo pár buchiet. Ďakujem, otec. A choď teda s pánom Bohom. Niekto hľadá poklady a iný seje hrách. Ja chcem vedieť, aké to je, keď má človek strach. Išiel, až prišiel k tmavému lesu. Tento môže byť zaujímavý. A vošiel. 7 dní a 7 nocí blúdil tými čiernymi lesmi a nestretol živej duše, vtáčika ani letáčika. A jedlo sa mu už minulo. Odev mal od trnia na framforce dotrhaný a konca cesty stále nevidel. Rozhodol sa teda, že vylezie na najvyšší strom a z neho sa rozhliadne, či niečo predsa len neuvidí. Áno, áno, v diaľke sa belie akýsi hrad. Tam sa poberiem. Po hodnej chvíli prišiel k nemu. Už len nájsť vchod. Trikrát som celý hrad obišiel dokola a bránu som nevidel. Počkať. Vráta. Prisahal by som, že keď som išiel prvýkrát okolo, žiadne vráta tu neboli. A sú otvorené, ako by čakali práve na mňa. A tak Neboj sa vojde. Chodí po prázdnych chodbách hodiny, no nikoho nestretne. Všetko je prázdne, opustené. Kam sa všetci stratili? Hej! Je tu niekto? Ďalšia sála a opäť nikoho. Zrazu zacíti vôňu jedla a keďže je hladný, rozbehne sa za ňou. Zrazu uprostred jednej nádhernej sály
prestretý stôl a na ňom jedlá od výmyslu sveta. Že by niekto vedel, že prídem. Nech už je to ktokoľvek, je od neho pekné, keď si dokáže hladného pocestného takto uctiť. A v rohu sály zbadá ešte aj posteľ s bielými perinami. Páni, tak s týmto hostiteľom by som sa rád zoznámil a poďakoval mu. Haló! Haló! Pán domáci! Kde ste? Haló! Ale počkať! Tieto malé dvierka sa kde vzali? Pred chvíľou som ich tu nevidel. Dvere vedú do prekrásnej záhrady, ale aké je tu ticho. Žiaden štebot vtákov, ani bzučanie včiel. Neboj sa prechádza sadom, preplieta sa medzi kvetmi, až príde k jazierku. A v jazierku zbadá krásne dievča, stojace po krk vo vode. Wow! Hej, krásavica, nie je ti v tej vode zima? Poď ku mne, aby si neprechladla. Nemôžem sa pohnúť z jazera. A prečo nie? Určite by som vedel poradiť aj príjemnejšie miesto. A vôbec, prečo si tu sama? To už nikto iný na zámku nebýva. Môj otec je kráľom v ďalekom zámorskom kráľovstve. Tam sme žili šťastne aj s mojou matkou kráľovnou, kým neprišlo to strašné nešťastie. Nešťastie? Jedného dňa sa v našom kráľovstve zjavili duchovia. Tí ma uniesli sem, na tento opustený hrad, a zakliali ma, aby som večne v jazere stála a nemohla sa oslobodiť. A táto kliatba už trvá 12 rokov. A táto kliatba nedala by sa zlomiť? Ja ťa rád vyslobodím. Dala, no musel by si po 3 dni vydržať veľké trápenie. Toho sa ja nebojím, princezná. Prídu k tebe duchovia, tí, čo ma zakliali. Najprv ťa milo privítajú, budú sa ťa navšeličo vypytovať, ale ty im nesmieš povedať ani slovo, aj keby ti neviem, čo robili. Pretože ak povieš čo len slovko, nenechajú ťa odísť. Celú hodinu ťa budú trápiť a pokúšať a stratia sa, až keď odbije polnoc. Chceš ma, tuším, vystrašiť, princezná. Ale dobre, prečo nie? Veď preto som sa vybral do sveta, aby som sa naučil báť. Tí tvoji duchovia určite nebudú o nič strašnejší ako ty u nás doma. Len sa nesmej. Mnohí sa ma už pokúsili oslobodiť, ale márne. Začína sa však už stmievať. Choď sa najesť, kým je čas, aby si mal dosť sily. Máš pred sebou dlhú noc. Že by tu naozaj mali také príšery, ako mi princezná sľubovala. No dobre, vraj teraz niečo zažijem. Počkať. 8, 9, 10, 11. Človek. Áno, človečík. Úbohý pocestný. Určite po ceste vyhľadol. Veru, vyzerá veľmi hladný. Aj ja som hladný. Veľmi hladný. Aj my sa pekne najeme. Áno, vidím tú chutnú potravu. A
ale počkajte. Nikto z nás sa nespýtal nášho pocestného, ako mu chutilo. Nespýtať sa je naozaj neslušné. Ako mu chutilo naše jedlo. Správne, naše jedlo. Jemu chutilo, my zostaneme hladní. Ó, to je nemilé. Takže budeme musieť zjesť niečo iné. Alebo niekoho iné. Takže, ako ti chutilo, človek? Na niečo som sa ťa pýtal. Neodpovedá. On neodpovedá na tvoju otázku. No tak ale to je preca neslušné. To je drzé. Nemám rád drzých ľudí. Drzosť musí byť potrestaná. Nože mi ho trochu posúť. Aj mne posúť. Aj mne. Aj mne. No posúť ho. Ešte. Lech ty budeš hovoriť. Fúha, to čo bolo? Ako by mi všetky kosti v tele poprehadzovali. A neviem, či som kedy videl tak nepríjemných duchov. Ale s úderom polnoci, aj chvala Bohu, zmizli. Môžem sa trochu natiahnuť na posteľ, aby som nazbieral sily. Princezna! Ty žiješ. Už som sa bála, že ti ublížili. Neviem. Asi nie. Ale tuším, aj trochu chceli. Ale čo to? Vidím, že už si vo vode len po pás. Dobre si sa držal. Preto sa ti podarilo kliatbu z jednej tretiny zlomiť. Ale ešte ťa čakajú dve noci. A tie budú ešte horšie ako tá prvá. Ty ma chceš zase len postrašiť, princezná. Vravel som ti, že ja sa nebojím. Aj tú kliatbu úplne zlomím a teba vyslobodím. Deväť, desať, jedenáct. Á, pocestný. Ďalší? Nie, ten istý. Ešte neodišiel. Ešte neutiekol. Asi sa mu u nás páči. Najedol si sa. Pekne si sa najedol. Všetko zjedol. A nám nič nenechal. Nič? Naozaj nič? Ani omrvinku. To je hrozné. To je príšerné. To toho bude mrzieť, že bol taký nenásytný. Povedz nám, človečik, kto si a odkiaľ prichádzaš? A čo tu chceš? A prečo nám vždy všetko poješ? Všetko nám zješ a my potom zostaneme hladní. Áno. Ale my neradi hladujeme, pretože keď sme hladní, tak sme zlí. Prečo nič nevravíš? Prečo sa s nami nechceš rozprávať? Budeš sa s nami rozprávať, lebo... Čo lebo? Lebo? Lebo! A opäť duchovia dobiedzajú do Nebojsu, že ani nevie, kde mu hlava stojí. Vie len, že nesmie ani slovo povedať, lebo princeznú by už nikdy nezachránil. A preto úpenlivo čaká, kedy sa ozve hlas polnočného zvona. Konečne. Au! A žijem ešte? Alebo som nebohý? Ruky, nohy mám, som celý, takže asi žijem, lebo ma všetko bolí. A môžem si pospať. Tu si. Už som sa o teba bál. Bál? Nevieš si ani predstaviť, ako som sa o teba strachovala ja. Som v poriadku. Chvíľu som si aj ja myslel, že zo mňa nič nezostane. Máte tu veľmi nespratné strašidlá, len čo je pravda. Ale pozrime sa. Ty si vo vode už len po kolená. Tvoja odvaha ma už z dvoch tretín vyslobodila. Ešte ťa však čaká jedna. Tá najťažšia noc.
10, 11. Už je to tu. Ako sa máš, človečík? Som rád, že ťa zas vidím. Ty si neušiel? Nie? To je dobré. Tak to sa zasa pobavíme. Aj ty sa tešíš? Povedz nám niečo. Niečo veselé. Niečo chutné. Niečo výživné. Prečo nič nehovorí? Prečo sa s nami nechceš rozprávať? Nože mi ho postačte. A teraz ho postačte ku mne. Toto vôbec nebolo príjemné. Som ešte celý. Košele aj na Frankfurte, nohavice tiež. A ja sa sotva vládzem pohnúť. Tí mi teda dali do tela. Ale aspoň si teraz môžem pospať. Konečne ráno. Ako vidieť, prežil som aj túto noc. A princezná? Princezná! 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 Tu som, môj najmilší. Ty si už... Áno, som konečne voľná. Tvoja odvaha zlomila kliatbu, čo ma držala uväznenú po celých 12 rokov. Ale... Budem tvoja, ak si ma budeš chcieť vziať za ženu. Veľmi ťa chcem, princezná. Milujem ťa od prvej chvíle, keď som ťa uvidel. Hneď vystrojíme svadbu. Najprv musíme ísť za mojim kráľovským otcom do zámorského kráľovstva a tam ho požiadaš o moju ruku. Až potom sa stanem tvojou. Ale zatiaľ ti na znak môjho sľubu dám aspoň túto šatku. Ďakujem ti, princezná. Za šatku, aj za tvoj sľub. Ale celé sa mi to nepáči. Sotva si sa vyslobodila z kliatby a už opäť chceš ísť na dlhú a nebezpečnú cestu. Ale ak je to tvoje želanie, súhlasím. Pripravte kone a vozy. Hneď vyrazíme. Dlho, predlho cestuje Neboj sa s princeznou, až prídu k akémusi hostincu. Pred hostincom stojí žena a hlboko sa ukláňa. Vítam ťa, Neboj sa, a vítam aj teba, krásna princezna. Je to veľká čest pre náš chudobný dom, takáto návšteva. Čo pre vás môžem urobiť? Zdržíte sa dlho? Nie. Chceme len prespať a trochu sa najesť. A ráno zas pôjdeme ďalej. Možno pôjdete, možno nepôjdete. Možno sa ti tu tak zapáči, že budeš chcieť ostať. Nerozprávaj hlúposti, kto by tu s tebou chcel zostávať. Ak nie so mnou, tak možno s mojou krásnou dcérou. Pozri sa na ňu, aká by z nej bola prekrásna nevesta. Pre teba. Toto sa mi vôbec nepáči. Poďme preč. Bojím sa tých dvoch. Nemôžeme ísť ďalej. Kone sú už unavené. Ale neboj sa. Vyspíme sa a skoro ráno pôjdeme ďalej. Nech sa páči vstúpiť. Tu máte prestredek hostine. Než sa najete, zatiaľ pripravím biele periny. Lenže všetko sa zvrtlo inak. Kým Neboj sa s princeznou jedli, čarodejnica vyslovila kliatbu a Neboj sa padol ako podťatý. Darmo sa ho pokúsili prebrať, Šuhaj vyzeral na dobro mŕtvy. Keď princezná videla, že je všetko zbytočné, oplakala Nebojsu a sama sa vybrala na dlhú cestu do svojho zámorského kráľovstva. A keď už po nej nebolo chýru ani slichu, čarodejnica vyslovila čarovné slovo a Neboj sa otvoril oči. Kde som? Čo sa to so mnou stalo? Si u nás doma, Šuhajko. A kde je princezná? Odišla preč, nevernica. Už je niekde za horami a teba nechala tu.
Ale moja dcéra sa do teba zamilovala a tak sme sa rozhodli, že s nami naveky zostaneš a vezmeš si ju aj za ženu. Tvoju dcéru? Nikdy. A ty ma tu nezadržíš ani o chvíľu dlhšie. Možno nezadržím, možno zadržím. Len to skús. Tak ja teda idem. A modli sa, aby som ťa už nikdy nestretol. Ale čo to? Čo si ma ťahá naspäť a nemôžem už urobiť ani krok? Čo si to so mnou spravila? Ty čarodejnica. Len také malé kúzielko. Keď sa vzdiališ na 100 krokov od môjho domu, kúzlo ťa zas dovedie späť. Vidíš, ako pekne ti to ide? Jeden krôčik, druhý krôčik. Nikdy sa odtiaľto nedostaneš, počuješ? Nikdy! Tá čarodejnica neklamala. Už celé týždne sa pokúšam uniknúť a vždy ma akási sila dovedie naspäť. To tu mám už varí zostať do smrti. To sa musíš ty sám rozhodnúť, chlapče. Starenka, kde ste sa tu vzali? Zdalo sa mi, že ma potrebuješ, tak som prišla. Ja som vás nevolal. Ty nie, ale tvoje srdce áno. Áno, máte pravdu. Som veľmi smutný. Veľa som vytrpel, aby som vyslobodil princeznu a keď sa mi to nakoniec podarilo, prišiel som o ňu. Zostala mi po nej len táto šatka. Lenže vy mi nepomôžete. Zlá čarodejnica ma drží v zajati a ja sa neviem z jej osídiel dostať. Možno by som ti vedela pomôcť. Myslím si, že si to zaslúžiš. Dávaj dobrý pozor. Dám ti takú bylinku a tu si dáš do čišmy. A keď príde k tebe čarodejnica a bude ťa chcieť zakliať, ty jej tou čižmou skoč na nohu a ona sa rozleje na kolomaš. Potom budeš môcť ísť za svojou princeznou. Čo už mi zostáva? Musím skúsiť aj takéto kúzla. Ďakujem vám, starenka. Starenka! Kde ste? Starenka! Zvláštne. Ako sa zjavila, tak aj zmizla. Tak čo, neboj sa, zasa si sa vrátil. Pekné od teba. Už si bez nás nemohol vydržať však. Ale ako si sa mi veľmi začínaš túlať, asi ťa budem musieť zakliať, aby si zostal stáť na jednom mieste. Ty ma už zaklínať nebudeš? Tu máš! Jaj, čo je to? Čo sa to deje? Moje nohy sa rozpúšťajú. Strácam sa! Dobre, tak. Zostala z nej len mastná škvrna. A teraz rýchlo za princeznou. Lenže kde ju nájdem? Už blúdim celé dni a noci a o princeznej nikto ani len nepočul. Kde si, princezná? Ozvi sa mi! Kto ma to tu ruší? Kto tu desí moje zvieratá? To som ja. Neboj sa. A ty si kto, pane? Som vládca lesov a hôr. Blíži sa zima. A moje zvieratá už chcú spať. A vlastne, ja tiež. Čo mám robiť, aby si nás už nevyrušoval? Hľadám moju nevestu, princeznu. Vyslobodil som ju, ale zakliala ma zlá čarodejnica a ja som ju nakoniec stratil. Chcel by som ju znova nájsť, ale neviem ako. Nie je dobré strácať nevesty, chlapče. To nesvedčí o dobrej výchove.
Ale dobre teda. Zvolám moje zvieratá. Možno budú niečo vedieť. Zvieratá z celého sveta, poďte ku mne. Povedzte mi, viete niečo o stratenej princeznej zo Zámorského kráľovstva? Nikdy som o nej nepočul, nikdy. Ani ja som o nej nepočula. O princeznej zo Zámorského kráľovstva? Nie, nikdy som o nej nepočul. Ani ja. Vidíš, nikto o tvojej princeznej nevie. Budeš sa musieť zmieriť s tým, že ju už nikdy nenájdeš. Idem spať. Ale sú tu naozaj všetky zvieratá? No áno, zdá sa, že áno. Počkaj, vlastne nie. Tamto ešte prilieta orol. Je už starý a dobre nevidí ani nepočuje. Prepáč, vládca. Nestihol som prísť na tvoj rozkaz. Bol som totiž veľmi ďaleko, až v Zámorskom kráľovstve. Ty si bol v Zámorskom kráľovstve? Bol. A čo? A nevidel si tam princeznu? Videl. Bola smutná a stále plakala. Vraj sa chystá na svadbu. Musím hneď za ňou. Vládca, prosím, môžeš prikázať orlovi svojmu poddanému, aby ma odniesol k princeznej? Dobre, súhlasím. Leďte. Len nech už si preč a ja môžem konečne spať. Preleteli hory aj širé more a sme tu. Vieš, kam máš ísť? Viem. Z výšky som videl kráľovské mesto a zapamätal som si aj smer, ktorým sa mám vydať. Ďakujem ti za všetko. Nemáš za čo. Tak ja teda už zase letím. Letím a želám ti veľa šťastia. A až ju nájdeš, už ju druhýkrát nestráť! To teda vyzerá, ako by som svoje nevesty strácal každý deň. Čo sa to tu deje? Toľko ľudí je všade nabôkol. Čo tu majú, jarmok? A ty si odkiaľ, že nič nevieš? A čo by som mal vedieť? Chystá sa kráľovská svadba, lebo kráľ ide vydávať svoju jedinú dcéru. 12 rokov bola nezvestná a keď sa konečne vrátila, neustále len plače a za niekým narieka. Kráľ sa už rozhneval a rozhodol sa, že jej dnes vyberie ženícha. Preto sa tu zišli nápadníci zo všetkých okolitých krajín. Že princezná sa má vydávať? Tak, tuším, som tu správne. Princezná sa stratila bez stopy na dlhých 12 rokov. Jedného dňa, keď ju už všetci oplakali, sa však objavila na hrade. Kráľ a kráľovná boli šťastím bez seba, ale princeznú akoby niečo trápilo. Chodí po hrade, oči červené, stále si len slzy utiera a trápi sa. No vidíš tam tú smutnú krásavicu? Tak to je ona. Musím sa jej prihovoriť. Možno ju trochu rozveselím. Ty, taký chudák. Neúspeli pri nej ani veľmoži, králi, ani princovia. S nikým sa nechce zhovárať. Ha, to sa ešte uvidí. Len ako by som sa mohol dostať do jej blízkosti? Ako sa tak na teba pozerám, nemáš veľké šance na úspech. Ale niečo ti predsa len poradím. O chvíľu začne slávnostný tanec masiek.
A tu je zvykom, že prvý tanec s princeznou si môže zatancovať aj neurodzený mládenec. Ak pravda nájde k tomu odvahu. Odvahu? Ho, tak tu mám. A mám ešte aj dôvod. Dovolíte, princezná? Môžem vás požiadať o tento tanec? Áno. Tancujete nádherne a ste neobyčajne pôvabná. Len tie slzy vám uberajú na kráse. Ak dovolíte, utriem vám ich šatko. Odkiaľ ju máš? Kde si ju vzal? Okamžite zlož masku. Predsa ty sama si mi ju dala, princezná. A sľub k tomu. Nespomínaš si? Ach, to si ty, neboj sa. Už som si myslela, že ťa nikdy neuvidím. Otecko, mamička, toto je môj záchranca a len on sa stane môjim ženichom. A tak neboj sa nakoniec našiel svoju princeznú, získal jej ruku a ešte aj pol kráľovstva k tomu. Na svadbu zavolal aj svojho otecka a mamičku a potom aj s princeznou žili spolu šťastne až do smrti. Niekto hľadá poklady, poklady a iný se je hrá. Ja chcem vedieť, aké to je. Čo? Keď má človek strach. Môj najmilší. Len na chvíľu zažiť pocit, čo je to sa báť. Iba na chvíľu mať strach. No zas ho prekonať. Ahojte. Mami, riad sme utreli. Babi, a neboj sa, sa teda naučil báť? Vidíš, to neviem. Mne to nepovedal. Ale určite vedel, že keby sa aj bál, musí so strachom zápasiť a pokúsiť sa ho prekonať. Jasné. Mami, mami, a ja som utieral riad. Niekto hľadá poklady, poklady a iný se je hrá. Ja chcem vedieť, aké to je. Čo? Keď má človek strach. Len na chvíľu zažiť pocit, čo je to za bár.